ďakujem aj ja. Rád by som privítal Palino. Je to tretí a rovnako dôležitý host. Je to spolumajiteľ spoločnosti Allagenex a Pali sa dnes bude venovať strategickým vitamínom. Do detailov nám vysvetlí, prečo vitamíny B, C, D, prípadne horčík a jód nie sú len doplnky, ale aj absolútny základ pre zvládanie napríklad stresu a pre silnú imunitu. No a na záver svojej prezentácie nám Pali prezradí takisto jedno tajomstvo a odhalí nám jeden zimný imunitný hack, nazvime to znamená, dá nám takú radu, prečo vitamín D sám nestačí a aká trojkombinácia je váš najlepší štít pred chorobami. Takže Pali, ahoj. Krásny dobrý večer všetkým prajem. Verím, že sa teda počujeme. Ja ďakujem veľmi pekne za slovo. Veľmi by som sa chcel predtým, teda, než sa dostanem k tejto strategickej téme, tak chcel by som sa poďakovať aj Marekovi, aj Ivane za, myslím si, že dosť vyčerpávajúce informácie. Takisto, Igor, chválim aj teba za perfektné moderovanie. Verím, že všetci sú spokojní, že sa nenudíme a není to pre nás dlho. Takže budem sa snažiť na to odpovedať nejakým spôsobom, že zrozumiteľné. A ako bolo povedané, tak budú na záver aj tie otázky, ktoré teda môžete písať už aj teraz. Ja budem rád, keď sa pri tých vitamínoch niekto aj zapojí a podelí sa napríklad so svojou skúsenosťou a podobne, ale dostaneme sa k tomu postupne. Vitamíny ako strategické zbrane nášho tela. No, ja si myslím, alebo som presvedčený o tom, že to naše zdravie v dnešnej dobe už nie je závislé iba na náhode. Ja si myslím, že tá doba sa veľmi posunula. Preukázateľné, dneska ľudia sa dožívajú vyššieho veku ako treba 50 rokov dozadu. To sú na to aj štatistiky. To znamená, že jednoduchým spôsobom, keď to poviem a k telu dodám tieto potrebné vitamíny, minerály, stopové prvky, no tak to znamená, že je vysoko pravdepodobné, že to telo bude fungovať správne, čo v podstate znamená, že je práve z tohto dôvodu dôležité tomu venovať pozornosť. A toto bol práve aj dôvod jednak z vlastných skúseností a zo skúseností môjho okolia, prečo v podstate Allagenex ako taký išiel do radu, alebo začal vyrábať tieto produkty radu Vita. Áno, my tu máme teraz uvedené Vita B, C, D, horčík a tak ďalej. To, čo je za mňa dôležité, je to, že sú to slovenské výrobky, sú vyrábané v GMP štandarde, čo je teda najprísnejšia norma. A pokiaľ naozaj to človek dodrží, pretože budeme ešte o tom rozprávať ďalej, čo sa týka toho, že akým spôsobom to užívať, povieme si pri každom tom vitamíne, aj takisto tie kombinácie. Ale pokiaľ je oveľa praktickejšie a v konečnom rade aj lacnejšie si vytvoriť nejakú tú vitamínovú zásobu. Pretože pokiaľ sa dneska budeme baviť na túto tému, že strategické zbrane vášho tela, tie vitamíny, tak myslím si, že to sa týka nie len Slovenskej alebo Českej republiky, ale aj celého sveta. Väčšina ľudí je vysoko podvyživená, no pretože tá kvalita stravy je taká, aká je. To je jedna zásadná vec, ktorá má na to vplyv, veľmi významný, pretože nie všetci sa stravujeme správne a tak, ako by sme sa mali, to si treba priznať. A druhá vec je tá, že je veľa vitamínov, veľa doplnkov, ktoré proste na vás číhajú z každej strany. Problém je ale ten, že nespĺňajú tie parametre, to znamená, nie sú funkčné. Áno, bude problém v strebateľnosti, bude problém v kvalitách suroviny, proste je tam veľa faktorov a na konci dňa to znamená, že niečo užívam a nevidím žiadny výsledok. Takže toľko týmto vitamínom. Tak prejdeme na otázky. Tiež keď sme spolu pripravovali tento webinár, tak sme si povedali, o čom to bude, tak sú to nejaké záchytné body. Takže kombinácia vitamínov B, C, D plus mikronutrienty, ako je magnézium a jód, je kľúčová. A čo sa stane v tele človeka, keď sa tieto látky spoločne stretnú a navzájom sa podporia? Skúsme si to viacej vysvetliť.
No, v dnešnej dobe väčšina ľudí si stále myslí, že užívanie vitamínov každý deň musí byť zárukou ich dostatočného príjmu. Áno, to je také nejaké všeobecné presvedčenie. Možno vás to prekvapí, ale závisí to okrem iného aj od toho, že ako tie vitamíny kombinujeme. Vysvetlím, ako to myslím. Niektoré vitamíny sa navzájom podporujú, kdežto na druhej strane iná kombinácia vitamínov jednoducho povedané znižuje svoju účinnosť. Áno, to je veľmi podstatná a dôležitá informácia. Má to dokonca aj pomenovanie, volá sa to, že synergia živín, čo znamená, že užívanie niektorých vitamínov a minerálov súčasne môže vzájomne zvyšovať a takisto aj zvyšuje ich účinky na to telo. To znamená, že podporuje napríklad lepšie vstrebávanie živín a to má následok, alebo umožňuje to organizmu jednoducho povedané efektívnejšie využiť ich potenciál. Áno, takže tá kombinácia je naozaj kľúčová. Všetky tieto produkty, o ktorých sa bavíme, čo sa týka radu Vita, sú postavené na synergiu. Čo to znamená? To je práve tá kombinácia vzájomných tých zložiek. Uvediem príklad, vitamín C, ktorý obsahuje 4 zložky, tak samotná napríklad tá kyselina v kombinácii s inozitolom robí v tele už doslova v úvodzovkách zázračné procesy. Takže toto je vlastne tá synergia a tá kombinácia a to je práve to kľúčové. Ideme na ďalšiu otázku. Ľudia si kupujú drahé vitamíny, už to tu zaznelo, respektíve, že to na vás útočí zo všetkých strán, ale telo ich nevyužije. Pre tých, ktorí nás napríklad predtým ešte nesledovali, chcel by som, aby si tak skrátke vysvetlil rozdiel v rôznych formách, ako je chelátová, lipozomálna a prečo je vlastne tá forma často dôležitejšia ako dávka samotná. Skús to tak vysvetliť. Áno, keď to už z toho názvu, ty si to veľmi dobre opísal, pretože tie rozdiely sú na konci dňa veľmi zásadné. Jedna vec je teda kvalita tej suroviny a tá surovina, účinnosť tej suroviny ako taká, to dajme teda bokom, ale rozdiel v tých formách, ako napríklad sa tu uvádza chelatová lipozomálna, tá lipozomálna je pomerne známa vec, pretože znamená to, že kupujeme si napríklad lipozomálny vitamín C, pretože sa postupne uvoľňuje a v podstate dodáva sa do tela nie, vymyslím si pol hodinu, ale napríklad 8 hodín alebo 12 hodín. No. My ako Allergenex používame dneska sofistikovanejšie zložky, ako sú lipozomálne, to znamená, takisto máme v tom vitamíne C postupné uvoľňovanie, ale na oveľa vyššej úrovni, takže to uvoľňovanie je zabezpečené takisto počas treba z tých 12 hodín. A čo sa týka aj chelatových choriem, to hlavné sa týka napríklad horčíka, pretože ten horčík, o tom budem ešte rozprávať, je veľmi podceňovaná zložka a faktom je to, že pokiaľ si je to v iných formách, tak je problém potom samozrejme v strebávaní. Inými slovami je to povedané, že drahý moč, ale takisto to spôsobuje určité problémy, komplikácie. To znamená konkrétne pri tom horčiku, keď to je v inej forme, tak napríklad môže sa nám to prejavovať fyzicky vo forme hnačiek a podobných rôznych problémov. Áno, takže to je taký zásadný rozdiel. Jasne, čiže forma je veľmi dôležitá, je podstatná a je dôležitejšie dokonca ako dávka samotná, hej? Pretože pokiaľ toto nezabezpečím, tak vlastne to ani nemusím užívať. Áno? Tu by som nadviazal na to, že vlastne spoločnosť Allergenex naozaj sa sústreďuje na to, aby tie formy boli najdôležitejšie, alebo aby boli tie, ktoré sú najviac účinné. Hej? Možno, že k tomu by si ešte mohol ty povedať, vieme o D-čku a tak ďalej. Skús nám ešte tak povedať, že aká je taká tá filozofia Allergenexu v zmysle napríklad týchto foriem jednotlivých vitamínov. No, ja nadviažem na to, čo sme sa bavili už od začiatku a to je práve tá synergia. To znamená, že všetky tieto produkty, ktoré vznikali,
vznikali na základe teda toho, že, alebo inak to poviem, tu na všeobecné ľudia majú takú mienku, že v podstate to, čo si kúpim v lekárni, musí byť dobré. Áno? Ale realita nie je vždy taká. To znamená, že áno, ja si môžem kúpiť napríklad vitamín C v lekárni, je tam 40 druhov, môžem si napríklad vitamín C kúpiť za 4 € pri pokladni v Tesku, ale rozdiely sú zásadné vo výsledku. Áno, to znamená, že aby sme si to vedeli tak jednoduchšie predstaviť, pri tej výrobe, a spomínal tu veľmi dobre práve aj Marek Chlebeček, že vy viete ušetriť len na technológie výroby a na surovinách. Áno? To znamená, že môžem mať ja vitamín C za 15 € v tejto kvalite a postavený na synergii, ale môžem ho predať aj za 2 €. No ale potom je otázka, že prečo by som ho mal užívať. Áno? Takže toto sú práve tie zásadné rozdiely. Dobre. Chronická únava, to je vlastne taká téma, ktorá sa vynie celým tým dnešným webinárom, je diagnóza moderného života. Ako konkrétne ovplyvňuje deficit D-čka a horčíka, napríklad kvalitu spánku, ktorý je kľúčový pre, čo sa týka únavy, a schopnosť tela regenerovať po strese? Rozumiem, takto. Keď sa budeme baviť o vitamíne D, vitamín D je veľmi nejakým spôsobom obsiahla téma. Ja by som asi povedal takú zásadnú vec, a je to viac ako 80% ľudí je jednoducho podvyživený týmto vitamínom D. To sú oficiálne štatistiky. Aby sme teda vedeli, vitamín D je dôležitý hormón, ktorý v tele usmerňuje veľa vecí. On sa delí na dva, je to vitamín D3 a vitamín D6. Keď to tak nejako laicky zjednoduším, tak ten vitamín D3 v podstate v tele znižuje zápalové procesy a práve vitamín D6 opačne spôsobuje ako keby tie zápalové procesy. No a tento vitamín D produkuje slnko, pretože s tým sa často stretávam, že áno, veď ja som veľa na vzduchu, veľa som na slnku, tak ako je možné, že ho mám málo? V podstate odpoveď je veľmi jednoduchá. Na to, aby to telo začalo tvoriť, alebo teda vstrebávať tento vitamín D, tak je potrebné jednak uhol slnečný alebo sklon toho slnka a takisto ultrafialové žiarenie, áno, ktorého, keď si zoberieme, že žijeme v Slovensku alebo v Českej republike, tak práve v tejto zemepisnej šírke je to iba počas 3 mesiacov v roku, to znamená, to je 6., 7. a 8. mesiac. Ano? To znamená, že toto je dôvod, prečo väčšina ľudí je jednoducho sú podvyživení vitamínom D a mali by ho jednoducho užívať okrem týchto 3 mesiacov celoročne. Ja by som možno uviedol to, čo sa často ľudia pýtajú, tak podľa vedeckých výskumov, teraz budeme takto hovoriť, bolo minimum 2000 medzinárodných jednotiek na deň, bolo stanovené, áno, že by človek mal prijať. Je to doslova minimum, čo v jednoduchosti znamená, že to naše telo je nahrané. Áno, to znamená, pokiaľ dostanem denne 2000 jednotiek vitamínu D do seba, tak slúži to iba na to, aby vlastne ten môj metabolizmus alebo hormonálny systém, ale takisto napríklad pohybový aparát, mohol vôbec nejako fungovať. Áno, to súvisí práve s tou otázkou, že to ešte nie sme veselí, takisto nebudeme práve dobre spávať a hlavne nemáme vytvorené žiadne rezervy. Takže ideálne, a som rád, že to netvrdím už iba ja, je ideálne 4 až 6 tisíc jednotiek vitamínu D. Áno? A ako náhle toto dodržím, tak bude všetko fungovať tak, ako má. Keď to nedodržím a budem mať nízke, to, čo si sa pýtal, nízky nedostatok vitamínu D, tak budem presne pociťovať únavu, presne budem mať problém s narušeným spánkom. Veľmi výrazný vplyv to má práve pre diabetikov alebo teda na cukrovku a u žien na plodnosť. Ano, takže zhruba toľko to k tomu vitamínu D.
Čo sa týka toho horčíka, ešte by si nám mohol doplniť, prosím ťa? To znamená, horčík, máš na mysli teraz príznak? Áno, deficit vitamínu D, to si spomínal, a teda horčík. Horčík ako vplýva na kvalitu spánku a podobné veci. No, nedostatok horčíka, ja by som to rozdelil na také dve časti. Také hlavné príznaky, ktoré signalizujú nedostatok horčíka, ktoré si vieme všimnúť, je práve tá únava, to súvisí práve aj s tým vitamínom D. Potom veľmi často vzniká nevoľnosť v súvislosti napríklad s stratou chutí do jedla, s tým sa často ľudia stretávajú. Taká úplne najbežnejšia príčina nedostatku je, že svalový krč alebo rôzne také tie záškoby, ale prejavuje sa to ešte spôsobom, že trpnutie končatín. No, takže toto sú také bežné. Môžeme to ignorovať, to znamená, že potom ide ako keby druhá fáza, to znamená dlhotrvajúci nedostatok, a to už je teda vážnejšia vec a tam sa to prejavuje napríklad tiež tými svalovými záškobmi, ale intenzívnejšie. Je tam zvýšená draždivosť toho, ale hlavne tu už pribúdajú také veci, že psychické zmeny. Áno, to znamená, aby som to trošku rozvinul, tá psychická zmena je myslená depresia, tí ľudia bývajú takí zmetení, nevedia sa sústrediť, dokonca sa to dostáva až do halucinácií. Áno? A následne, keď to v podstate človek ďalej ignoruje, tak sa to dostáva do fázy, to znamená srdcovo-cievne zmeny. Áno? To znamená spazmy ciev, zvykne sa to prejavovať vysokou tepovou frekvenciou. Áno, proste je to, ja neviem, 80, 90 alebo aj cez 100, máte puls, neviete prečo, pritom v kľude. Alebo napríklad ženy si to môžu všimnúť, mamičky, kedy vznikajú predčasné kontrakcie, napríklad maternice počas tehotenstva. To znamená, že tieto trvalé nízke hladiny horčíka v organizme môžu byť príčinou dokonca pre vznik vážnych civilizačných ochorení, ako sme si povedali. Depresia, cukrovka, alebo teda diabetes, dokonca osteoporóza, bolesti hlavy a poruchy spánku. Toto práve úzko súvisí. Ja sa ešte vrátim takou súpou k vitamínu D. Keď som sa rozprával s jednou výživovou poradkyňou, tak presne mi spomínala tie 3 mesiace, ktoré si ty hovoril, jún, august, keď je slnko najvyššie a v podstate ona odporúča to, čo všetci hovoria, že nie je to dobre ísť na priame slnko o 12. Tak ona práve to odporúča, že na 15 minút tam chodte. Vtedy, keď je váš deň kratší ako vy, hej, a vtedy naozaj tie slnečné lúče vám dokážu vlastne vyprodukovať vitamín D v takej kvalite, že vám bude stačiť akoby tá denná dávka. 15 minút na pravé poludne. To je možno taká zaujímavá vec, ktorá za tie 3 mesiace si to dokážete urobiť, už potom musí nastúpiť nejaký výživový doplnok. Takže tak. Tunák môžem, veľmi dobre hovoríš. Ešte by som k tomu doplnil, lebo aj dneska som napríklad riešil 2 klientov, kedy sme sa bavili o tom, že môže mať treba predávkovanie vitamínom D, tak otázka toho predávkovania je to tak, že do tých 25 000 jednotiek denne je to úplne bezpečná dávka. No, to znamená, naše telo to perfektne reguluje, to, čo je naviac, sa vylúči. A len pre tú predstavu, to, čo ty hovoríš o tých plávkach, áno, pokiaľ je správne to žiarenie, pokiaľ je správny sklon toho lúču slnečného, tak len pre predstavu, cez leto, keď sa na pol hodinu v plávkach postavím práve na to slnko, tak som zhruba na hodnote tých 10 000 jednotiek. Takže áno, zodpoveda to. A ja by som ešte možno chcel, lebo viem, že sa chcel niekto podeliť s vitamínom D. Môžeme dať priestor s nejakou skúsenosťou? Dobre, že to hovoríš. To by bolo fajn. Nech sa páči, ak máte možnosť. Ľudne si zapnite, viem, že já vás zdravím. Já mám z letošního února velmi dobrou zkušenost s Dčkem v kombinaci s Cčkem, protože jsem byla neskutečně unavená
A to jsem předtím měsíc strávila opravdu skoro na rovníku, takže jsem počítala, že vitamínu D budu mít dost. Ale když jsem se vrátila do Čech, tak během 14 dnů nastoupila neskutečná únava. A já jsem ten vitamin D a vitamin C brala 10 dní, já jsem za 10 dní vlastně snědla tu měsíční dávku. Takže jsem se trojnásobně předávkovala, ale do týdne by bylo úplně skvěle. Výborné. Veľmi pekne ďakujem za takúto skúsenosť. V tomto prípade by som aj nehovoril o predávkovaní, že? Lebo naozaj tá hranica bezpečného užívania vitamínu D je o mnoho vyššia ako tých 3000, ale aj 10 000, hej? Takže ani to nebolo predávkovanie, že? Určite nie, ja k tomuto len doplním. Podľa VHO je stanovené doporučená denná dávka na 2000 jednotiek. Áno, ale to je to, čo sme si povedali. Pokiaľ by som toto dodržal, tak som na hrane. Áno, to znamená, ten hormonálny systém, pohybový aparát, všetko je na hrane. Ideálne je užívať 6 až 9 tisíc jednotiek vitamínu D denne, celoročne, čo v praxi bude pre vás znamenať, že nebude sa vás môcť týkať nejaká chrípka, soplík, prechladnutia. Pokiaľ sa dostanete do situácie, že niečo na vás ide, dajte si úplne v pohode 5-6 dečiek za deň, 2-3 dny po sebe a dodržujte potom tých 6 až 9 tisíc jednotiek a bude vám fajn. Super. Poďme ďalej. Poďme na tie bežné príznaky, že ako viem z bežných príznakov, ktoré mi takým spôsobom dáva najavo moje telo, bez krvného testu, že mi chýba práve jód, alebo magnézium, alebo vitamín nejaký, C-čko, D-čko. Aké sú tie signály, ktoré nám telo vysiela? Niečo sme už spomínali tu na ohľadom horčíka a skúsme sa tomu ešte trošku povenovať. No, z hľadiska toho jódu, ak teda čítam správne, takto nedostatok jódu je v podstate významný problém všeobecne verejného zdravia. Áno, on postihuje doslova milióny ľudí po celom svete. Ide o to, že jód je esenciálny stopový prvok a on hrá kľúčovú úlohu pri produkcii hormónov štítnej žľazy. Áno, oni sú nevyhnutné pre reguláciu metabolizmu, rastu a vývoja. To znamená, že keď telu chýba, keď telu chýba dostatok tohto jódu, no tak to môže viesť k rôznym tým zdravotným problémom, ako je napríklad struma. Povieme si tie bežné príznaky, to znamená, môže sa prejaviť on rôznymi spôsobmi a môžu sa aj teda líšiť v závislosti od závažnosti nedostatku. Ale medzi také bežné príznaky je práve trebárs tá struma. To znamená, že to sa týka štítnej žľazy, je to vlastne zväčšenie štítnej žľazy, ktoré sa môže prejaviť napríklad ako opuch na krku. Áno? Ale opuch na krku ešte tak, že ma neobmedzuje v dýchaní alebo v niečom. Potom sa to prejavuje takisto únavou, áno, to znamená ale pretrvávajúca únava a nedostatok energie. To neznamená, že som unavený hodinu, trvá to dlhšie obdobie. Nedostatok jódu veľmi úzko súvisí s váhou, áno, to znamená, že priberanie napríklad, to znamená, že nevysvetliteľný prírastok hmotnosti alebo ťažkosti s chudnutím. Tak za týmto všetkým napríklad sa môže skrývať práve ten jód, áno? Pokiaľ náhle priberem alebo mám problém schudnúť. Bežná taká vec, s ktorou mám napríklad aj ja skúsenosť, je intolerancia chladu. Áno? To znamená, že je zvýšená citlivosť na nízke teploty, že máte pocit, že stále vám je z nejakého dôvodu zima, aj keď sedím doma a mám tu 25 stupňov. Áno? Takže toto je napríklad taký bežný príznak jódu. Potom sa to ešte zvykne prejavovať napríklad na pokožke, to znamená, že suchá pokožka alebo vlasy. Ano, tá pokožka je očividne, že suchá. Všimnete si to napríklad takým spôsobom, že natrem sa s krémom alebo s nejakým olejom a normálne sa vám to takže vcucne, ano, že jak suchá špongia. Alebo vlasy môžu byť napríklad krehké, alebo hlavne ženy to majú, že začínajú im vypadávať tie vlasy. Tak to je takisto, treba začať venovať pozornosť tomu jódu.
Pomerne často sa stretávame aj so zápchou. Áno, to znamená, že na základe nedostatku jodu sa to prejavuje tak, že sú pomalšie tie procesy tráviace a to samozrejme vedie práve k tej zápche. A tak ešte bežné je, že kognitívna porucha. Áno, to znamená, že sú to rôzne ťažkosti s koncentráciou, problémy s pamäťou, znišená tá duševná ako keby rovnováha a tieto veci. To sú také bežné príznaky, s ktorými sa stretáva veľa ľudí. Potom je ešte level vyššie a to sú varovné signály, ale to už je vlastne pre nejakú okamžitú lekárskú pomoc. To znamená, že tam už sa týka toho silného opuchu krku, čo sme sa bavili, ale takže ovplyvňuje napríklad dýchanie alebo prehltanie. Vtedy je potrebné naozaj už vyhľadať lekárskú pomoc. Alebo máte napríklad, že náhle zmeny duševného stavu, áno, alebo závažné tie kognitívne poškodenia. To si všimnete na tých ľuďoch. Alebo príznaky, ako je napríklad extrémna únava, že fakt, že nevládzem normálne, aj keď spím celú noc, silnejšia depresia, alebo teda výrazné priberanie na váhe, aj keď nejem. Áno, takže toto sú také najzásadnejšie príčiny, ktoré si vie každý všimnúť bez toho, že by som si dal spraviť nejaký odber krvi. Skús nám ešte povedať, že my máme vlastne k dispozícii, alebo teda Allegenex má k dispozícii jeden prístroj, ktorý ti vie určiť, ktorý z tých vitamínov, respektíve nejakých minerálov ti chýba, alebo vlastne čo ti chýba. Skús nám ešte objasniť. Bavíme sa o ajtovi. Áno, ja som veľmi rád, že otváraš aj túto tému. Áno. Som si to nechať na záver, ale keď sme už teda tu. Ajtový je technológia, ktorú vyvinuli Američania, my s nimi spolupracujeme. Ajtový má obrovskú výhodu a to je to, že viete sa sám seba spýtať, čo v tomto danom čase potrebujem. Ano, funguje to jednoducho na základe galvanickej odozvy pokožky, kedy si spravím jednoduchý sken a jednoducho hneď viem, v akom stave som a aká zložka alebo respektíve produkt mi chýba. Je to zmerané rezonančné a frekvenčné a každá jedna zložka v tom našom produkte je zmeraná takisto. To znamená, spravím si sken, ktorý trvá pol minúty alebo minútu a hneď viem výsledok, čo mi chýba, bez toho, aby som išiel na nejaké vyšetrenie z krvi. Väčšinou to sedí, ako sa hovorí, ako zadok na šerbel, presne, môžete si to aj overiť a skontrolovať, presne to funguje. To, čo sa napríklad veľmi teším, ja len trošku tak naznačím, od nového roku budeme mať k dispozícii nie len ten skener, ale aj cez Face ID. Je to prevratná vec, vážení, pretože dá sa to spraviť aj na diaľku, nepotrebujete nikde cestovať. Je to spojenie vedy, je to spojenie medicíny a spojenie technológie. Asi nehovorím nič nové, keď dneska povieme, že tá technológia naozaj stále sa posúva aj na vyššej úrovni, kde ja niekomu pošlem link, on si chytí do ruky telefón, cez Face ID sa spraví meranie a vyjde mu nejaký výsledok. Je to praktické, je to presné, nemusíte nikam cestovať, viete, čo vám kvázi je, čo potrebujete užiť, to je geniálna vec, ale za mňa, čo je najdôležitejšie, že jednak nie len to, že je to funkčné, ale aj to, že môžem tým predísť závažným ochoreniam, pretože stretávame sa s tým každý jeden deň, kedy tí ľudia si všetko nechávajú, že doslova na poslednú chvíľu a potom by to chceli zmeniť hneď. Takto to ale nefunguje. Takže to moje to. Takže pokiaľ je tu niekto prvýkrát alebo nevie, obráťte sa na niekoho, kto vás sem pozval, dohodnite si s ním stretnutie, spraví vám ten sken a prosím vás, užívajte veci, ktoré sú cielené, nie je to, čo vás niekde napadne, alebo si pozriete v reklame. Jasné. Mnohí si myslia, že sa stačí nadopovať vitamínmi, keď sa už cítia zle. Čo je teda správne? Doplniť vitamíny alebo aktívne optimalizovať hladiny vitamínov? Je mi asi jasné, čo mi povieš, ale ako na to? Skúsme sa o tomto porozprávať. Čo znamená akoby udržovať tú optimálnu hladinu vitamínov a minerálov pre dlhodobú vitalitu a výkon. Čiže ten systém. Skúsme si povedať o tom systéme. No, toto je otázka, ktorá nadväzuje v podstate na to, čo sme si doteraz povedali. To znamená,
Ide o to, že pokiaľ dneska na mňa niečo ide a som vysoko podvýživený týmito vitamínami, tak mám jednoducho povedané problém. Áno, pretože ja keď sa aj dneska nadopujem čímkoľvek, tak to jednoducho už nezachránim. Áno, to znamená, áno, niečo to prinese, ale už to nezachránim. To znamená, že z tohto dôvodu je tá prevencia a udržiavať si vlastne tie hodnoty tých vitamínov v tom, alebo vytvárať si rezervy, je jednak výborná pre to telo, ale jednak práve sa vyhýbame týmto situáciám. No, takže z tohto dôvodu je to dôležité. Ja to uvedem na príklade toho Dčka, ako sme sa bavili, pretože tiež bavili sme sa o nejakých dávkach. No, to znamená, ak si spomenete, bavili sme sa 6 až 9 tisíc jednotiek denne. Áno, niekto to užíva, poviem príklad, týždeň alebo 2, a potom si myslí, však už asi toho mám dosť a 3 mesiace sa na to vykašle, potom niekde prechladne alebo niečo, nejaký vírus dostane a myslí si, že z večera do rana proste to zmení. No, nezmení. Áno. Preto je to dôležité, pravidelnosť a dlhodobosť. Áno, toto jednoducho neoklameme. To máme, alebo iný príklad, aby sme si to vedeli predstaviť, je to ako so športom. Že predstavte si, že niekto je bežec a chodí napríklad behávať 10 alebo 20 kilometrové trate. Tak aby to zabehol, a keď to aj zabehne, potrebuje sa na to pripraviť, potrebuje proste trénovať. Neoklamem to tak, že pôjdem teraz tento týždeň 3-krát behať a už zabehnem maratón. Áno? A takto presne to funguje aj s tým vitamínom. Super. Je to tak rozumiteľné? Ja si myslím, že áno, že to je pekný príklad o tom bežcovi, lebo odbehnúť 10 kilometrov, na to sa potrebujete naozaj trošku dlhšie pripravovať, ako len, že sa teraz rozhodnem, že teraz to dám. Hej. No a ty si nám slúbil ešte jedno tajomstvo na konci, tak skús nám o tom zimnom imunitnom hacku čo povedať. To znamená, daj nám radu, aby som to preložil. Áno, keď sa bavíme o tých tajomstvách, tak fakt, áno, povieme si tie 3 fakty. To znamená, že ako vidíme aj tu na slide, každý z nás vie, že treba brať vitamín D v zime, to je ale len 50% rovnice a strata peňazí, áno. To, že treba užívať, to sme si vysvetlili, tá pravidelnosť je dôležitá a takisto dôležitá je tá synergia a kombinácia tých vecí. Ja uvedem to, čo mám vyskúšané na sebe. Ja okrem tých 3 mesiacov užívam celoročne tých 6 až 9 tisíc jednotiek vitamínu D. Užívam pravidelne k tomu horčík a užívam takisto vitamín C. Toto je za mňa veľmi dôležitá kombinácia, pretože to potrebujete mať nie len na to denné fungovanie toho organizmu, ale potrebujete to mať aj kvôli vytvoreným tým rezervám. To sme si povedali pred chvíľočkou. Ďalej, fakt číslo 2. Vitamín D3 nevie správne fungovať bez vitamínu K2. Inak sa vápnik neuloží do kosti. Toto je bežné známa vec, asi nehovoríme nič nové. Je to veľmi dôležité, pretože náš vitamín D obsahuje 4 zložky, takže nie len vitamín D3 a vitamín K2, ale naozaj má schopnosť zobrať ten vápnik z tých ciev a zabudovať ho naspäť do kosti. Je tam ešte jedna taká vec, ktorá je ale veľmi dôležitá na toto, aby bolo zachované, a to je pohyb. Fyzický pohyb, to neoklamem žiadnym vitamínom. To znamená, že potrebujem mať na dennej báze jednoducho nachodené nejaké kilometre. Áno, toto je veľmi dôležitá vec. Fakt číslo 3. Táto dvojica D3 a K2 je kriticky závislá na jóde kvôli obrane imunity. Áno, to sme si povedali pri tom jóde, že to súvisí práve na základe hormonálneho systému, na základe pohybového aparátu a jednoducho tá kombinácia je veľmi dôležitá. To znamená, že táto trojkombinácia je najlepším štítom alebo teda počas tých zimných mesiacov, áno. Takže a ešte by som tam doplnil ten vitamín C. Takže toľko za mňa zo skúsenosti a zo skúseností ľudí, ktorí to naozaj dodržiavajú. Čiže Cčko, Dčko a Kčko je spolu, že? To už sa nachádza v tom D vitamíne, ktoré máme, a samozrejme ten jód ako trojkombinácia. Tak, a horčík.
Horčík tu ešte nie je, ale ten k tomu tiež patrí. Jasné. Dobre, Pali, veľmi pekne ďakujem. Ďakujem teda Marekovi, Ivane aj Palinovi za takúto dávku vedomostí, naozaj detailných informácií, skúseností. Tak ja dúfam, že tí, ktorí s nami zostali a zostalo s nami až 109 ľudí, že ste si spísali nejaké dôležité body a fakty. Ešte raz budete mať možnosť sa k tomu vrátiť, pretože sa to nahráva a dáme to k dispozícii. A poďme k tým slúbeným informáciám na záver. Ale ešte predtým vám dám možnosť sa pýtať našich expertov. Vidím, že už tu prebieha nejaká diskusia, takže ja skúsim začať a ľudí, ktorí sa pýtali, tak ja vlastne akoby nahradím a prečítam ich otázky. Marek, toto je asi na teba. Prosím, mýdlové ořechy nebo tekuté točené z DM jsou škodlivé? No, já už jsem se k tomu vyjádřil v té diskuzi vlastičce. Nemůžu sloužit, nemůžu poskytnout relevantní odpověď tady na toto, protože ty produkty neznám úplně do detailu. A pro mě je důležitá ta věc, že s autorem receptury EcoWashu se znám osobně. Je to můj kamarád a vím, že tento produkt používá ve své vlastní domácnosti a že je to žák pana profesora Bareše, odborníka přes organickou hodnou chemii, takže já mám osobní zkušenost a doporučení od něj a nemám jaksi nějaký důvod zkoušet jiné alternativy, takže to, co on používá ve své domácnosti, tak já kopíruji, používám ve své domácnosti a díky Alagenexu, který byl natolik otevřený, že se seznámil s tímto vědcem a do svého portfolia přijal jeho recepturu, tak to obohatil ještě o finanční stránku věci. Jo? Takže já jsem se tam vlastně ptal, jestli v rámci toho řetězce DM drogerie zná někoho osobně, kdo by používal, ať už ty ořechy a nebo jiné produkty od DM drogerie ve své domácnosti. Pokud nikoho takového nezná, tak tady je trošku rozdíl. A další rozdíl je v tom, že ta profese placený spotřebitel díky Alagenexu mi ty peníze začala vydělávat. To znamená, já mám dneska ve své struktuře nějakých 770 domácností a pokud by mi jenom polovina z nich prala z pracího prášku, no tak mi to nahradí nebo přinese další příjem, který já potřebuju vydělat ve svém zaměstnání, kde trávím 8,5 hodiny denně svého drahocenného času. Jo. A kolik peněz paní vydělá doporučení nějakých ořechů z DM nebo nějakého rozlívaného detergentu z ropného kraku, nevím, asi to bude 0. Takže i toto v mém případě rozhodlo. Takže doporučení kamaráda, osobní zkušenost, no a i finanční stránka věci. Takže to už jsou 3 věci, které jsou jaksi na pomyslných miskách vah, které mi jasně převažují a budu nakupovat ve svém vlastním obchodě, ve svém vlastním e-shopu Alagenexu a budu finančně prosperovat, budu zdravý a jestli někdo pere v ořeších a nebo v bukvicích, je mi úplně jedno. No, asi tak. Dobre. Môžeme ísť ďalej. Ja viem, že už ste aj čiastočne experti na niektoré otázky odpovedali, ale ja ich napriek tomu ešte pre ostatných prečítam. Chcem sa spýtať, čo je lepšie na užívanie pre viacej energie a menej únavy moringa alebo alfa omega energy. Skúsme Iva k tomuto dať jednu odpoveď, prípadne Pali, ty to môžeš doplniť. Tak já jsem tady už na to odpověděla a vlastně v prezentaci už zaznělo, že moringa je komplexní řešení a je to vlastně, jsou to živiny, je to zpomalení buněčního stárnutí a energie. Takže je to vlastně věc na denní používání. Takže za mě jednoznačně moringa. Může být doplněna energy, může a nemusí. Palo? Pálko, nemáš pustený mikrofón, alebo ťa není počuť. Aha, pardon, OK.
Čo sa týka Energy, ako súhlasím, ale čo sa týka Energy, tu treba len povedať toľko, že Energy bolo vytvorené ako energia pre bunku. Áno, to znamená, že ona obsahuje paket vecí, aby tá bunka bola vyživovaná správne. Áno, tak a súvisí to práve s produktom ešte Alpha Omega Box, takže možno ta kombinace, ano, proč ne? Ta kombinace by šla a jako já bych doporučila, protože tady zaznělo to, že moringa není detox, moringa je výživá a vzhledem i vlastně k financím, tak by mohla doplnit to portfolio a absolutně se vlastně nebojuje s těmi dalšími vitamíny, s boxem nebo s Energy, ale doplňuje ho a vlastně zesiluje účinek těch daných preparátů. Presne tak, podporuje synergiu, súhlasím. Presne. Ďakujem. Taky děkuji. Ideme ďalej. Môže moringa byť nápomocná k zlepšeniu stavu po mozgovej mrtvici? Určitě. Já jsem tady už odpověděla pánovi, nebo teď jsem neviděla komu odpovídala, asi pánovi, protože máme spoustu pacientů, kteří mají kardiovaskulární problémy, ať už to jsou před nebo po, ať už je to prevence, anebo stav po nějaké události, tak tady bych to silně doporučila, protože ty kognitivní funkce a oprava buněk je opravdu nápomocná už i v tom, že tam má ty rostlinný růstový hormony, které pomáhají skutečně ty kognitivní funkce napravovat. Takže za mě jednoznačně. Výborne. Ideme ďalej. Chci užívat moringu, ale nechci hubnout. Jak ji tedy užívat? Děkuji. Já jsem taky odpovídala. Já užívám moringu a taky nechci hubnout. Takže tady padlo to, že vlastně ta moringa při správném dávkování nám udělá to doporučenou denní dávku všech vitamínů, minerálů a tak dále a tak dále. Proto, aby jsme byli zdraví, aby jsme měli tu energii, aby jsme vypadali mladší a aby nám bylo dobře. Takže já taky nechci hubnout, je to doplněk, ale hlavně jako v určitém věku už ztrácíme ty hormony, už se nám netvoří, ztrácíme svalovou hmotu, která se nám prostě netvoří a ta moringa nám pomáhá doplňovat vlastně tyhle věci, které v podstatě musíme přijmout ve stravě nebo pomocí kvalitních doplňků stravy, jako je moringa. Takže já taky nechci hubnout, ale chci být vitální v tom pozdějším věku. A keď chci hubnout, tak čo? Také, protože moringa zároveň upravuje trávení. Moringa upraví toto střevo, tu mikrobiotu tak, aby všechno fungovalo dobře, ale samozřejmě není to vše spásné. Moringa sama o sobě nehubne vás, jakože si vezmete moringu a tak dále, ne. A musíte dodržet jako pár věcí, které musíte respektovat. Já naopak teďka doporučuji s lékaři moringu jako doplněk k těm Ozempikům a Manjaro a tak dále, což jsou příšerné chemikálie a dokážou udělat paseku v lidském těle, takže ta moringa napravuje v podstatě to tělo tak, aby se dostalo zpátky jako s těmi živinami, protože ten člověk postrádá jakékoliv základní živiny, minerály, vitamíny a tak dále a skutečně jenom hubne, takže to nechce nikdo z nás. Jako, je to velmi rychlý efekt s těmi injekcemi, ale velmi bych řekla, že až, ne že existenční, ale fatální. Může mít fatální důsledky opravdu. Takže pozor na to. Ďalšia otázka. Dá sa niekde zmerať hladina jódu? Aká je referenčná hodnota? Pali. Určite sa dá, ja teraz neviem úplne z hlavy presne tie referenčné hodnoty, ale vy si viete toto úplne jednoducho vyriešiť buď u svojho lekára, a ja odporúčam, čo je oveľa rýchlejšie a praktickejšie, či aj v Českej republike alebo aj v Slovenskej republike. Máte normálne dostupné laboratória k dispozícii, kde vám niektoré veci spravia na počkanie a tam vidíte. Áno, ja nie som lekár, takže ja presne tie hodnoty v hlavy neviem, ale keď si to dáte spraviť, tak tam presne budete mať napísané, že aká je vaša hodnota a kde sa pohybujete. Takže úplne jednoducho. Tu ešte otázka, je jód kontraindikácia pri hypertyreóze? Neviem to ani vysloviť poriadne. Možno, že pokiaľ je to otázka na lekára, tak zajtra tu budeme mať pána doktora
Mariana Šucha, takže to je... Asi by som to presunul tam. Presne tam to je s ním. No a potom sú tu ešte nejaké referencie od pani Janky Fúskovej. Ak nám to chcete povedať priamo, budeme radi. Či si môžete zapnúť mikrofón. Pani Fúsková, ste tu? Dobre, prišla nám tam ešte ďalšia referencia. Užívam denne chlorelu a zel, ječmen a tak Áno, ďalej. som tu. Aha, dobre. Janka, ak vás môžem poprosiť. Jo, Pojď. já tak děkuji. Jo, já tady absolutně jako nevažuju nebo nesoudím chlorelu, ječmen a tak dále. To jsou potraviny, které jsou z toho řasy a v podstatě my je můžeme užívat a užíváme je jako detox hlavně. Takže upřímně za mě bych to klidně nechala, je to doplňující, není to kontraindikace a tak dále. Ale moringa je každodenní záležitost a je to komplexní výživa. Takže jako doplnění ideální a zelený chlorela a zelený ječmen detoxikačne. To bola vlastne otázka na to, že či mám vypustiť užívanie chlorely, zeleného jačmenia, keď prechádzam na moringu. No, v podstatě ano, jako já jsem taky užívala chlorelu a zelený ječmen a přišla jsem plně na moringu a ona mě vlastně supluje úplně všechno, takže lze to a funguje to naprosto skvěle. Funguje to při andropauze, menopauze úplně perfektně, jako ty ženy jako nemají ty výkyvy nálad, nemají ty návaly horka a tak dále, takže jako nemusí ani suplovat nic chemicky, žádné hormony, jo? Takže to doplnění i hormonální hladiny. Takže, jak říkám, není to detox, je to skutečný zázrak. Dobre, a pani Fúsková, nech sa páči, tak ak nám môžete povedať tú referenciu, čo ste nám tu napísali, budeme veľmi radi. Áno, tak ako som, dobrý večer, tak ako som napísala, tak ja užívam vitamín C a D, respektíve Vita, CD, produkt, ktorý bol teda, odkedy bol privedený na trh na Slovensku, tu z Alagenex, a som veľmi spokojná, ako píšem, uvádzam aj poviem, výsledky krvi sú vždy výborné, každý pol rok mi doktor kontroluje a teda vždy sa pýta aj, na čo fičím. Samozrejme, že pravidelne užívam aj box 2-krát do roka, takže super, ďakujem. Ďakujeme za túto milú referenciu. O boxe sa budeme potom rozprávať vo štvrtok, takže to budeme radi, keď prídete. Ak máte niekto iný ešte otázku na našich expertov, kľudne ju položte, prihláste alebo si zapnite mikrofón. Dobre. Ak nie, tak prejdeme... Mohla by som sa spýtať, dobrý Nech sa večer. páči. Mhm. Keď rozprávate, že tá moringa má aj rastový hormón, dalo by sa to použiť aj na deti, ktoré nejak troška zaostávajú za rastom, na povzbudenie alebo nejak takto? Já si myslím, že jako doplněk určitě, ale tady bych to konzultovala s lékařem. Oni jako ty lékaři jako nejsou, pokud jako nejsou celostně nastavení, tak si dokážu představit, co vám řeknou. Nicméně tomu dítěti dodáte veškeré živiny, který momentálně v tomto věku potřebuje. Takže tady bych to doplnila 100%, protože do těch dětí nedostanete skutečně všechny ty živiny, vitamíny, minerály, vlákninu a tak dále, tak aby mohly prospívat dobře. Ten doktor vám dá ten růstový hormon injekčně, jasně, aby to děcko jako prospívalo, aby rostlo a tak dále. Nicméně dodejte mu něco kvalitního tak, aby mohlo suplovat tu chemii, když už teda jako si necháte dokončit tu chemii. Chápu to, řeší to spousta lidí, zvlášť u těch chlapců, jako se bojí, aby vyrostli dost. Nicméně dbejte na to, aby to dítě mělo veškeré ty živiny, protože na těch živinách a na těch vitamínech a tak dále je závislá jeho imunita a další vývoj. On zatiaľ akože mu nepýchajú nič, že čakajú, že aby sa telo, no ale už ten chlapec má skoro 12 rokov a je výškové asi takého štvrtáka, hej. No. Troška zaostáva. Takže možno by sa to rozbehlo, no.
Každopádně jako určitě neprohloubíte, protože jako tím mu jenom posílíte všechny funkce, které by měly fungovat správně. Jo. Takže jako jestli je něco zabržděného, tak když dodržíte dávkování s tímhle klučinou, tak můžete odpíchnout něco, co by mohlo začít fungovat. Ale neslibuju zázraky, ale jak říkám, chtělo by to celostního doktora, nicméně ta moringa opravdu doplní to, co tomu klukovi chybí. A asi aké dávkovanie? Poloviční určitě, asi mu 12 let. Já nevím, kolik váží, záleží to na váze. No, neviem presne vám povedať takto, koľko váži. Tak se potom spojíme, jako můžeme to řešit jako jindy. Ja by som... Ale určitě bych to doporučila. Pak bych to doporučila, protože čistá příroda. Ano. Jestli to můžu něco málo z biologie a od pana doktora Erbena a i pana doktora Mariana Šucha, tak my jako lidský organismus jsme zdraví ve chvíli, kdy nám v našich buňkách fungují enzymatické reakce. Těchto enzymatických reakcí nám v každé naší buňce každou vteřinou probíhá 150 až 165 tisíc. A teď je důležité, proto to zdraví je tak křehký, že aby ty enzymatické reakce probíhaly od A do Z bez přerušení kontinuálně, tak je potřeba dodávat rostlinnou enzymoterapii a tou je mimo jiné ta moringa. Takže pokud mi někdo anebo něco, ať už to jsou volný kyslíkový radikály v těle, nebo je to homocystein, ta síra, tak mi vypálí díry do té enzymatické reakce a ona mi neprobíhá kontinuálně, tak léčiva mě nepomůžou, protože oni nepasují do těch děr, léčiva mi nezacelí ty enzymatické reakce, to je nevratný proces, který pokud jednou dojde k tomuto poškození, třeba toho růstu, tak je to nevratný proces, ale dá se to zvrátit jedinou cestou a tou je rostlinná enzymoterapie. Takže si představte batole, který sedí doma na podlaze na tureckém sedu a má teďka v těch ručičkách tu krychli děrovanou a každá strana té krychle má ty díry v nějakém určitém tvaru. A vedle má rozházené formičky, taky v různém tvaru. A teď to batole veme formičku tvaru půlměsíce a snaží se ju procpat do té krychle, která má tu dírku ve tvaru třeba hvězdičky. A to se nepovede. Takže to je ten přesný případ chemikálií, léčiv, to, co máme z klasického běžného systému. Oni nám dodávají úplně špatné formičky, které tam vůbec nepasují do té krychle. Jediný, co tam pasuje, tak jsou rostlinné enzymy a těch ta moringa má na rozdávání. Takže tomu batoleti nejvíce pomůžete tím, že mu dáte ty přesné formičky v podobě rostlinných enzymů z té moringy, který on bude se trefovat do těch děr přesně podle toho tvaru, který tam má vysoustružený. A to je jediná cesta k uzdravení a k tomu růstu. No, tak to jako za mě, jako za biologa. Ďakujem. Evka, ty si mala ešte otázku, nech sa páči. Nepočujeme ťa, zapni si mikrofón. Aha, pekný večer prajem všetkým. Ešte raz, ja som sa chcela spýtať, keď vlastne moringa obsahuje rastové hormóny, čo je to vlastne v spojitosti s tým, keď je už keď ten človek daný má nejaké rakovinové ochorenie alebo nejaký nádor, že keď je tam ten rastový hormón, či aj tento potom nerastie. Len to som sa chcela spýtať. Tak to je otázka, která je velmi těžká pro mě. Nicméně jako já mám řadu onkologických pacientů, kteří jako užívají moringu kvůli tomu, kteří chodí jako na chemoterapii a tak dále, tak v podstatě jako posilují ty živiny, které jim chybí. Chybí jim vláknina, chybí jim jako základní látky, o které je právě jako ochuzuje ta chemie, kterou oni do nich rvou momentálně. Takže
Vůbec ne, jako to je prostě výživa střeva natolik, jakože ten růstový hormon nemůže ublížit tak, jako aby rostly buňky tohoto typu. To naopak, jako to je vlastně ta mikrobiota slouží k tomu, aby byla natolik v rovnováze, aby všechno fungovalo tak, jak má. Takže za mě určitě ne, protože jako já ty lidi mám v portfoliu a funguje to dobře. Já bych, jestli můžu, tak bych to doplnil se zkušenostma pana doktora Šucha. Prostě je všeobecně známo, že rakovinové buňky nepřežijí v zásaditém prostředí. Jo. To znamená určitě moringu na posílení a vyživení zdravých buněk a určitě pH balans k změně pH prostředí vnitřního organismu k té acidobázi, aby jsme ji tlačili trošku mírně do zásady, protože víme, že rakovinové buňky v zásaditém prostředí prostě nepřežijí. Nemají šanci přežít v zásaditém prostředí. Oni sami o sobě hynou, jo. Takže ta kombinace tohoto, těchto dvou produktů si myslím, že by byla naprosto jako nahrazující i veškerý ty chemoterapie, no. Mhm. A plus by som ešte tu nadoplnil ten box. Tak. Samozrejme. Ja by som doplnil ešte jednu vec, že zajtra práve bude hosťom pán doktor Šuch. Evi, toto bude úplne perfektná otázka na neho, aby si sa to opýtala a on ti bude vedieť vysvetliť naozaj viacej tým, že s tým má nesmierne skúsenosti. A vlastne Marek sa na neho odvoláva, takže to bude asi najlepšie. Áno, ďakujem pekne. Ďakujeme aj my za otázku. Dobre, fajn. Teraz tu máme ešte, pokiaľ to máte, teraz tak prejdem ďalej. A to už je pozvánka na zajtrajší deň. Čiže webinár bude webinár číslo 2. Je to reštart a transformácia zdravia s pánom doktorom Marianom Šuchom, kde odhalíme, ako eliminovať chronickú únavu, resetovať mozog a spustiť nočnú detoxikáciu. Budeme sa baviť hlavne o výživových doplnkoch, ako je pH balance, ako je ICE, ako je DREAMS a tie ostatné veci. A pán doktor nám pôjde naozaj do podrobností, ako to navzájom funguje. Budeme sa baviť o Energy, dneska tu spomínanom. Takže máte túto pozvánku. My vám pošleme ešte e-mail